Vitajte moje krásne zemské duše. Tu je Kate zo Sirius Tarot 2020 a dnes sa spolu pozrieme na to, akú energiu vám prináša rok 2026. Tento rok je pre zemský element Bíkov, Panny a Kozorožcov rokom uzemnenia, návratu k sebe a jasného preusporiadania života. Rok 2026 nie je o chaose, ale o jasnosti. Nie o bojoch, ale o zrelej sile. Nie o prežívaní, ale o budovaní niečoho, čo skutočne vydrží. Zemské znamenia vstupujú do obdobia, kde sa konečne stabilizuje to, čo bolo v posledných rokoch nejasné, rozbúrené alebo príliš náročné. Mnohé procesy, ktoré začali v roku 2024 alebo v roku 2025, sa v roku 2026 krásne dokončia, a to veľmi praktickým, zemitým spôsobom. Hlavný tón roka 2026 pre element Zem je stabilita, poctivá práca, silné výsledky, pevné hranice a návrat k vlastnej hodnote. Máte pred sebou rok, ktorý vás volá. Urob si poriadok, postav sa do svojej sily a buduj život, ktorý je pevný a zdravý. Celkové planetárne energie, ktoré ovplyvnia zemské znamenia. Aj keď nie všetky tranzity prechádzajú zemskými znameniami, v roku 2026 majú silný kolektívny dopad, ktorý cítite aj vy. Urán v Bíkovi končí svoju dlhú cestu týmto znamením. Uzatvára 8-ročný cyklus zmien vo financiách, hodnote a slobode. Pre celý zemský element ide o potrebu ukončiť starý spôsob života, ktorý vás brzdí. Chiron vstupuje do Bíka. Začína sa cyklus hlbokého liečenia tela, sebavedomia a sebahodnoty. Všetky zemské znamenia budú cítiť silnú potrebu vyliečiť svoje ja. Silná aktivácia pracovných a finančných tém. Tento rok je mimoriadne zameraný na kariéru, povinnosti, zdravie a rutiny. Výsledky, ktoré príjmú zemské znamenia v roku 2026, budú pôsobiť ešte mnoho rokov dopredu. Lunácie v zemských znameniach, nový mesiaca v Bíkovi, Panne a Kozorožcovi a splny na osi ich opozícií. Tieto dni sú vrcholmi vašich osobných posunov. Pre Kozorožca je to 29. jún, pre Bíka 26. október a pre Pannu 3. marec, kedy bude aj totálna lunárna eklipsa v Panne. Ako pracovať s rokom 2026 ako zemská duša? V roku 2026 sa vám oplatí robiť veci pomaly, premyslene a disciplinovane. Sústrediť sa na zdravie, rutiny a každodenné návyky. Dávať pozor na hranice, a teda neobetovať sa pre druhých. Budovať stabilné financie. Rešpektovať potrebu pokoja, ticha a oddychu. A robiť veľké rozhodnutia s rozvahou, nie z paniky. Je to rok, ktorý chce, aby ste stáli pevne na zemi. A z tejto pevnosti budete tvoriť nový život. Osobné ročné čítania na rok 2026, ktoré budú dostupné až do 14. februára. Ak chcete poznať svoju osobnú energiu roka 2026, môžete si u mňa objednať aj súkromné ročné čítania zamerané na jednu z troch hlavných tém: práca, kariéra, láska a vzťahy alebo všeobecné duchovné odkazy z 5. dimenzie. Ročné výklady vypracovávam formou videa, ktoré vám zostáva navždy. Čítanie obsahuje čajové lístky na úvod, kde ide o energiu vášho roka, téma, situácie, ktoré prídu a najdôležitejší mesiac roku pre vás. 12 kariet, jedna na každý mesiac roka, aby ste mali jasný prehľad, kedy sa čo otvára. A záverečná rada z 5. dimenzie, posolstvo, ktoré vás bude sprevádzať celý rok. Ročné čítanie robím do 14. februára, vyhotovenie čítania je do 14 pracovných dní odo dňa úhrady. Objednávajte na e-maile siriustarot2020@gmail.com. A teraz sa pozrieme na jednotlivé znamenia. Najskôr Bík, potom Panna a nakoniec Kozorožec.
Každému znameniu dám na začiatok 7 až 8 najdôležitejších astrologických dátumov v roku 2026 a tu by bolo dobré, aby ste si ich aj zapísali. Kľudne si zastavte video a prineste si pero a papier. Potom prejdeme k tarotu pre dané znamenie. Vyberieme kartu na tému roka, a teda na všeobecné energie. Potom vyberieme 4 tarotové karty, jedna karta pre každý kvartál roka 2026 a posledná karta, ktorú vyberieme, bude na radu z 5. dimenzie pre vaše znamenie. V opisnom boxe pod názvom videa máte časové známky, kde si môžete pozrieť presne v ktorej minúte a sekunde začne čítanie pre každé znamenie zemského elementu a to vám pomôže ušetriť čas, ak si chcete vypočuť len to video, ktoré je vaše. A teda poďme na to. Bík, rok 2026, 21. marec, slnko v trigóne na Bíka. Ide o energetický boost. Prichádza jasnosť, sila, rozhodnosť. Ideálne pre kariéru, papiere a pracovné žiadosti. Pracovné žiadosti dáme si tu na Bíka, pretože teraz sa sústredíme na Bíka. 25. apríl. Urán končí v Bíkovi. Veľká záverečná zmena. Končí sa 8-ročný cyklus. Bol od roka 2018 a končí sa teraz 2026, takže skúste rozmýšľať, aké naozaj boli tieto posledné roky. Ide o posledný zlom, financie, hodnoty, sloboda. Vhodné na rozhodnutia, ktoré sa odkladali. 29. apríl, lunárny nov v Bíkovi. Najsilnejší deň roka pre začiatky. Manifestácia peňazí, zdravia, stability. Napíšte si ciele na 6 mesiacov dopredu. 14. máj, spln v Škorpiónovi, ktorý je vo vašej opozícii. A teda intenzívne vzťahy, hlboké emócie, ukončovanie nevyrovnaných väzieb. Nehádajte sa, radšej ustúpte. 19. jún, Chiron vstupuje do Bíka. Začína cyklus liečenia, sebahodnoty a tela. Môžu sa otvoriť staré rany, aby sa uzdravili. Skvelé pre terapie, duchovnú prácu a zmenu životného štýlu. 16. september, Venuša v Bíkovi. Najlepší čas roka pre lásku, krásu, pôžitky. A teda aj dovolenku. Výborné aj pre financie a investície. Vhodné na zmeny vzhľadu, rande a svadby. 8. október. Mars vstupuje do Bíka. Veľký prísun energie. Pozor na konflikty a tvrdohlavosť. Skvelé na štart projektov. 11. december. Jupiter má priaznivý aspekt, ktorý naozaj je výborný na rast a pre šťastie. A teda posun v práci, peniazoch alebo šanca z neba. Šťastné synchronicity. Ideálny deň pre investície, životné rozhodnutia alebo aj lotériu. A teda poďme teraz na tarotové karty. Prvá karta pre Bíka a rok 2026 bude o všeobecnej energii, a teda téma roka. O čom bude pre vás Bík tento rok? Samozrejme, vždy majte na zreteli to, že ide o kolektívne čítanie, čiže nie je to individuálne čítanie. OK, takže je tu komunita, takže mnohí z vás sa naozaj budete zaoberať otázkami, kam patrím, kto je tá moja komunita. Tá moja tribe, mi hovoria, teda ten môj kmeň, ten môj rodokmeň, odkiaľ ja vlastne pochádzam. Čiže nemusí to byť len spojené s tou komunitou tu a teraz, v 3. dimenzie a to miesto, kde žijete, dedina, mesto, veľkomesto, ale kľudne to môže byť aj moja rasa, moja kultúra z tohto života, ale aj karmicky. Kto sú vlastne tie moje duševné rodiny, takzvané soul families? A to je to tancovanie v jednom rytme. To je veľmi silný ten oheň, tá vášeň, to, čo ma motivuje, čo ma pozbudzuje dopredu, čo ma posúva dopredu, kde je tá vôľa, chuť do života, inšpirácia, nápaditosť a tá spolupráca, podpora. Kto ma podporuje a kto sa otáča chrbtom? Kto ma podporuje, kto tancuje do môjho rytmu a kto sa otáča chrbtom ku mne. Wow, a dokonca Star Family.
Možno niektorí z vás ste vyššie, čo sa týka vibrácie a zaoberáte sa naozaj spiritualitou v väčšom, vyššom, hĺbšom zmysle. A teda áno, možno sa zaoberáte tým, aký som ja starseed, odkiaľ je to moje hviezdne semienko. Wow, takže komunita, toto je hlavná téma, kolektívna téma pre bíkov. Kam patrím? Kto je moja rodina? Kto je môj kmeň? Či už z tohto života, alebo aj duševne, energeticky. Odkiaľ ja vlastne pochádzam. Wow, OK. Kartu si dáme hore, pretože samozrejme bude nám dávať istú energiu počas celého čítania. A poďme teraz na tarotové karty. Dáme jednu kartu na každý kvartál roka. Takže prosím, Spirit, bík. OK. OK. Všetky sú v správnej pozícii. A teda prvý kvartál roka 2026 pre vás, bík, je väža. Väža. Čiže rúti sa niečo, nejaká životná situácia, istý vzťah, istý názor, mentálne nastavenie a niečo, čo sa stávalo dlho, ale stávalo sa to na zlých základoch, sa musí teraz zrútiť. A budeme to musieť staviať znova, ale už tentokrát si dáme naozaj pozor na to, aby tie základy boli pevné, aby sa to nikdy nezrútilo. A áno, na začiatku dnešného čítania sme hovorili o tom, že rok 2026 bude o kariére, bude o tom, že si začneme skutočne budovať silné základy do budúcna a to, čo budeme robiť, to, čo začneme robiť v 2026, nás doslova vystrelí ako raketa do ďalších rokov, do budúcna. Chcem len načítať energie. Toto je balíček Salvadore Daliho, ktorý je jeden z mojich najobľúbenejších maliarov a samozrejme on má veľmi zaujímavú fantáziu. Tu vidíme býka. Ak sa pozriete v pravom rohu hore, tu je bík. To je vaša energia. Je tu veľa tmy, čiže veľa vecí nám nie je jasných. Ešte isté veci nemáme ujasnené. Možno pre niekoho to znamená, nemám ujasnenú tú životnú cestu, čo ja vlastne chcem robiť. Možno už niečo robím dlho a už ma to tak nebaví. Alebo už len pracujem, aby ma tá práca živila, ale nie je to tvorenie, nie je to kreatívne. Nudím sa tam, alebo je to iba rutina. Načítavam energie, dajte mi minútu, lebo tu je veľmi veľa informácií. Tá karta je doslova presítená. Wow. Tu je nejaký človek dole, ktorý sa snaží nejakým spôsobom dostať hore. On je na kolenách, ako by sa doslova topil v istej vode, čiže v emóciách. Tá voda je zlatá. Má tam slnko, tam sú tie informácie. Tu je tá informácia, ktorá vám chýba. Tá je dole v tej vode. A tá voda je zlatá, čiže to je slnko, to je pozitívna energia. Tam je tá ukážka toho, ako ďalej. A teda tento človek je tam, má ruku hore, snaží sa potom šplhať, ale ešte stále je dobrovoľne v tej vode, pretože potrebuje tam byť tú dobu, až kým mu nesvitne čo ďalej, ten aha moment.
Takže toto je silná transformatívna energia. Väža je škorpionská energia. Je to o tom, že naozaj tu a teraz okamžite sa deje náhla udalosť, náhly prielom, náhly aha moment. Veľká transformácia. Karta Marsu, tej bojovej energie, energie aktivity. Síce je tu škorpión na jednej strane, na druhej strane je tu Mars, ktorý reprezentuje barana a teda bije sa tu voda s tým ohňom. A to tu presne vidíme, tá modrá s tou ohňovou energiou. Tu sú tieto dva elementy, pretože voda a oheň sa nedajú miešať. Takže áno, tu je jasná línia medzi tým dobrom a zlom, medzi tým yin a yang, medzi tým slnečným, pozitívnym a medzi tým tmavým, tým mesačným, kde ja nevidím, nemám dostatok informácií. Takže pre mňa veľký aha moment, prvý kvartál roka, veľký aha moment, veľké uvedomenie si toho, kto som, čo som a ako ďalej. A doslova taký existenčný reštart. Tým, že témou je kariéra a tá komunita, to hľadanie samého seba a kde patrím, tak áno, pre mňa tu budú veľmi významné témy toho, či firma, v ktorej pracujem, ak pracujem pre niekoho druhého, je firma, ktorá si ma vie oceniť, ktorá si ma váži, ktorá ma rešpektuje, kde môžem rásť a kde aj moja kreativita je vítaná a podporovaná. Pokiaľ pracujem sám pre seba, môže byť, že sa začnem pýtať otázky typu baví ma to ešte, prináša mi to dostatok financií, ktoré si zaslúžim, samozrejme keď sa zamyslím nad tým, koľko námahy dávam do tejto práce a koľko z toho ťažím financií. Je to ekvivalentné, je to správne, je to balancované, alebo je tu nejaká nebalancia a teda viac robím a menej zarábam, alebo zarábam veľmi veľa, ale na druhej strane robím veľmi málo a pripadá mi to nespravodlivé. Áno, raritné, ale niektorí ľudia sa takto cítia. OK, takže je tu taká tá potreba nastoliť balanciu, nastoliť poriadok a hlavne skutočne znova preorganizovať to, ako fungujeme. A bude tu naozaj boj medzi hlavou a srdcom. Bude tu boj medzi tým dobrom a zlom, ale už takto ďalej to nejde. Máte silnú potrebu reštartu, máte silnú potrebu dramatickej zmeny, aby ste mohli znova chytiť druhý dých do života. A možno je niekto v strednom veku a je to spojené s krízou stredného veku, že jednoducho teraz alebo nikdy. Buď teraz dám seba na prvé miesto a začnem konečne, ja neviem, študovať niečo alebo robiť niečo, alebo sa jednoducho zmierim s tým, že v tomto živote to nebude a vyplýtvam časom a možno v ďalší život. Takže prvý kvartál je takýto. Druhý kvartál je tu 10 pohárov. Toto je fantastická karta. V podstate 10 je v tarote najviac. A 10 pohárov je o tom, že moje sny a túžby sú splnené, ale nie len moje. Nie som tu len ja. Je tu aj môj partner, partnerka a obaja si užívame to, že sme na výslni, darí sa nám a sme šťastní. Sme zaľúbení, máme svoj domov, máme peniaze na účte, cítime sa bezpečne, staráme sa o seba, o svoje vzťahy, čistíme si to, čo sa nám zdá nedobré a je tu zdravý život, zdravý, šťastný, naplnený, uspokojený život. Veľmi príjemná energia, 10 pohárov, absolútne. Druhý kvartál teda môžete očakávať, že tu bude balancia, tu bude šťastie. Ak naozaj isté tie momenty v prvom kvartále budú viesť k niečomu, budú viesť k tomu šťastiu, k tej harmónii, k tomu, že naberiete na seba viac zdravého sebavedomia, viac sebalásky a okamžite budete zbierať výsledky tej zmeny, ktorá sa udeje v prvom kvartáli. Tretí kvartál, 4 poháre.
A samozrejme z vysokého hore sa musí ísť dole, pretože tá oprava kurzu existuje nielen na burze cenných papierov, ale naozaj aj v živote. Srdce nebije len v jednej lineárnej čiare, to je mŕtve telo. Čiže je tu vždy to hore-dole. Keď sme hore, musíme rozumieť tomu, že je to dočasný stav. Ako keď sme dole, tiež musíme uvažovať nad tým, že toto je dočasný stav a keď som dole, dá sa ísť iba hore a keď som hore, dá sa ísť iba dole. Čiže toto je z toho vysokého hore, je tu oprava kurzu a ideme do 4 pohárov, ktoré sú znova emočné, je to vodná energia, ale vraciame sa do minulosti. Tu je zamýšľanie sa nad minulosťou, nad tými chybami, nad vzťahmi, ktoré mi nevyšli napríklad, sklamania, neúspechy v práci, v kariéri, vo vzťahoch, vo vzťahoch, rôznych minulých neúspešných udalostiach. A tento človek spadne tak hlboko do tej minulosti a do tej nostalgie za tým, čo bolo a bolo zlé, že si nevšíma to dobré, čo je nad ním, čo mu sám Boh dáva, ponúka, tu a teraz, čo ho môže oslobodiť, je tu ten vták. A tu je tá ruka Boha, ktorá sa snaží ma nejakým spôsobom pohľadkať po hlave a povedať, pozri sa hore, to, čo hľadáš, je ti na dosah. Tu a teraz to môžeš mať, stačí, ak sa pozrieš hore a nie stále takto schúlený a v tej sebaľútosti. Takže je nám tu niečo na dosah. 5D nám tu jasne hovorí, že v 3. kvartáli roka, milý bík, nepotrebujete nič, čo nemáte. Nepotrebujete žiadnu školu, žiadny titul, žiadnu novú zručnosť, žiadnu známosť, kontakt. Vy to, čo chcete dosiahnuť, môžete dosiahnuť už tu a teraz, bez toho, aby ste niečo menili, robili. Je to tu už vám na dosah. Akurát stačí zmeniť to myslenie a z tej negatívnej emócie, sebaľútosti, dať sa na tú emóciu nádeje a toho, že áno, čo hľadám, už tu je k dispozícii, už to mám. Nič nové nepotrebujem. Posledný kvartál roka je tu hviezda uzdravenie, manifestácia, krásna energia zahojenia, uzdravenia. Absolútne výborná energia. Toto je energia výhra v lotérii, šťastie, uzdravenie, ak sme boli chorí, alebo manifestácia niečoho, po čom sme túžili dlho. Ak je to vzťah vzťahov, pretože sú tu tie poháre. Niektorí z vás, alebo veľa z vás, veľké percento, budú naozaj riešiť vzťahy 2026 a je to o vzťahoch, čo nám hovorí, že v poslednom kvartáli roka sa k tomu vzťahu dopracujete, ten vzťah tu bude a budete manifestovať vzťah. Ak je to vzťah, ktorý ste hľadali. Ak hľadáte to svoje mojo, čo ma baví a kto som, ten svoj, v podstate tú svoju podstatu, ako duša, na čo som tu prišiel, na čo som tu prišla, čo je môjim poslaním, povolaním, tak prídete na to a samozrejme koncom roka začnete aj manifestovať, mať už prvé kroky a dôkazy o tom, že áno, to, čo som začal, je presne to, čo som vždy hľadal. Wow, veľmi krásna energia. Posledná rada, čo teda radíte bíkovi? Čo radíte bíkovi do roka 2026? Posledná rada pre bíka, prosím, Spirit. Clean it up, vyčistite si to. Je nutné si vyčistiť svoj priestor. Vzťahy, či už s kolegami v práci, s partnermi, romantické vzťahy, s rodinou, s deťmi, s rodičmi, ale aj fyzicky upratať si doma. Niekedy si nazbierame veľmi veľa nepotrebných vecí a potom sa nemáme kam pohnúť. Nemáme si kde sadnúť na gauči, lebo je tam 200 vankúšov a chceme mať taký ten dizajn z Vogue časopisu, ale potom je to prakticky nemožné, lebo keď si chceme sadnúť, tak potrebujeme najskôr to všetko posunúť a keď sa chceme postaviť a odísť, tak potrebujeme ďalších 20 minút to upratať, aby to dobre vyzeralo pre niekoho, kto by náhodne prišiel na návštevu. Čiže áno, toto je nezmysel. Treba tie nezmysly všetky dať preč, vrátiť sa k tým základom a naozaj žiť pre seba, so sebou a
v tom, čo ma baví, čo ma motivuje a upratať si všetky tie veci, ktoré nepotrebujem a potom, keď ja toto dokážem, ja automaticky potom vidím jasnejšie, mám jasnejšiu ideu o tom, kto som, čo som a čo potrebujem a čo nie. Číslo 21, 2 a 1 je 3, trojka je tímová práca, spolupráca a to je práve znova tá komunita. Možno je tu aj niečo v tomto zmysle upratať si v tej komunite, možno máte kamarátov, priateľov, susedov, miesto, kde žijete, ktoré nie sú pre vás ideálnym. Nedajte sa nahovoriť, že už raz, keď som sa tu narodil, tu musím zomrieť, alebo tu som si kúpil dom, tak tu ja musím byť celý život. Alebo rodičia mi dali tu pozemok, tak tu ja musím staviať. Nie. Snažte sa úplne zmeniť spôsob, akým sa pozeráte na svoju situáciu, aj na to miesto, kde žijete a nič nie je stabilné, nič nie je navždy. Nič nie je navždy. Čiže ak máte pocit, že tento priestor vás už prerástol, nepotrebujete ho, necítite sa tam dobre, tak začnete sa pohrávať tým, kde by som sa chcel presťahovať, kde by som chcel žiť. Možno iná krajina, možno iné miesto, možno iné mesto. Je tu niečo s tou komunitou. A na to upozorňujú, je nutné si to upratať. Ak vás komunita istým spôsobom nevyživuje, ale naopak máte pocit, že vás skôr ťahá dole, môže byť, že žijete v nejakom priestore, kde je väčšina obyvateľstva alkoholikov alebo neviem čo, je tu niečo toxické, tak potom áno, je tu šanca, že v 2026 budete skutočne rozmýšľať nad tým, odsťahovať sa, predať ten dom alebo tú nemovitosť, ktorú mám a ísť niekde inde. A áno, podarí sa vám to v poslednom kvartáli. Podarí sa vám to. Vy sa naozaj presťahujete, možno už v 3. sa presťahujete a bude tu ešte nejaká nostalgia, pretože áno, zvyknúť si na nový priestor nie je jednoduché. Takže je tu veľká šanca, že áno, bude tu ten 3. kvartál o tom prispôsobovaní sa a trošku tá nostalgia za tým, čo bolo. Ale v poslednom kvartáli budete za to vďační a poviete si, wow, toto bolo to najlepšie, čo som mohol urobiť pre seba a pre svoju rodinu, pre svojich blízkych. Veľmi, veľmi zaujímavé a toto už bolo skoro súkromné čítanie. OK, takže milý Bík, toto bolo vaše čítanie na 2026. Ja budem pokračovať ďalej. Ideme na pannu. Takže milé panny, vítam vás pri vašom čítaní na tento rok 2026. A teda poďme sa pozrieť na vaše tranzity a dôležité dátumy, termíny roka. Takže 26. júl, uzatváranie karmy, úzly na osi ryby a panna. Do 26. júla je južný nód, južný úzol v panne a severný v rybách. Pre vás to znamená čistenie perfekcionizmu, kontroly a prílišnej sebakritiky. Vhodné na púšťanie starých pracovných režimov, vzťahov a návykov, ktoré vás vyčerpávajú. 1. august. Venuša vstupuje do panny. Láska a vzťahy, viac o praxi než o romantických gestách, vhodné na liečenie vzťahov, starostlivosť o telo, estetické úpravy, sebahodnotu. Pozor, neprejsť do prílišnej kritiky seba alebo partnera. 22. august. Slnko vstupuje do panny. Začína vaše obdobie. Nárast energie, jasnosť, chuť upratať život. Vhodné na plánovanie jesene, zdravie, nové pracovné systémy a rituály. 25. august. Merkur vstupuje do panny. Mentálna ostrosť, analytické myslenie v maxime. Skvelé na podpisovanie zmluv, plánovanie, učenie a detailnú prácu. Pozor, nezaseknúť sa v prepremýšľaní, čiže overthinking. 28. august. Spln, čiastočné zatmenie v rybách, opozícia na panne je ryba. A teda emócie, únava, citlivé telo, všetko môže ísť do extrému. Téma: rovnováha medzi racionálnou pannou a intuitívnymi rybami. Vhodné na ukončovanie toxických návykov, závislostí, únikov ako workoholizmus, idealizovanie a tak ďalej. 11. september, lunárny nov mesiaca v panne. Najsilnejší deň roka pre pannu na nové systémy a zmeny v živote. Vhodný na nový režim zdravia, práce, štúdia, očistu tela, nový pracovný projekt,
Napíšte si 3 konkrétne ciele na najbližších 6 mesiacov. 25. november Mars vstupuje do Panny, obrovský príval energie, ale risk stresu, vyhorenia, precíznosti do extrému. Skvelé na dokončenie projektov, cvičenie, fyzický pohyb, reorganizáciu života. Pozor, nepremeniť produktivitu na sebabičovanie. A teraz poďme na tarotové karty a síce začneme témou roka pre vás, Panna. Téma roka, prosím, Spirit. Kolektívne čítanie, Panna, rok 2026. O čom bude rok 2026 pre Pannu? OK. A je tu karta komunikácia. Wow, absolútne trefné, pretože Merkur je planetou Panny a Merkur je o komunikácii a všetkým, čo je s ňou spojené, čiže aj technológie komunikácie, ale aj techniky komunikácie. A teda bude tu zmena, sú tu motýle, takže očakávajte, že budete komunikovať možno úplne inak v 2026. Možno viac z vnútornej pravdy, viac z toho vnútra, viac z intuície, pretože vidíme tu na jej 3. oku je svetlo a ona vlastne vypúšťa toho motýľa, takže budete sa správať inak k vášmu okoliu. Podľa mňa si budete nastavovať hranice, nové hranice. Toto ti už nedovolím, ak ja ti raz pomôžem, druhýkrát mi musíš pomôcť. Ty budete chcieť spravodlivosť vo vzťahoch, v komunikácii, budete chcieť zbaviť sa možno tých toxických. Panna má totižto toxický vzor v tom, že chce pomáhať všetkým druhým. Je to liečiteľ všetkých ostatných znamení. A teda ako liečiteľ veľakrát tá čiara je veľmi tenunká, ako prejsť od človeka, ktorý pomáha, k človeku, ktorý sa stáva popoluškou a teda má ten syndrom popolušky. Čiže nevie povedať nie, všetkým slúži, usluhuje a stáva sa z nej slúžka doslova druhým, kde potom neexistuje žiadny vďak od tých druhých, rešpekt a každý berie to samozrejme, že Panna jednoducho mi to musí urobiť, lebo je to Panna, je to liečiteľ. A myslím, že v tomto roku 2026 si začnete uvedomovať tieto vzory a hlavne aj tých ľudí, ktorí v podstate zneužívajú vaše dobro. A začnete si staviať tieto hranice a začnete mať tú hranicu veľmi výraznú. Začnete mať senzor aj na jednej, aj na druhej strane a naozaj, keď niekto prekročí tú hranicu, ozvete sa, poviete to, pozor, tuto si ďaleko, toto ti robiť nebudem. OK, takže tu budú zmeny v komunikácii, zmeny v tom, ako si budete nastavovať hranice vo vzťahoch. A áno, bude tu komunikácia znútra, z intuície, nie logika, nie kritika, nie mentálna komunikácia, ale skôr komunikácia od srdca k srdcu, od intuície k intuícii. Na tej energetickej úrovni bude dramatická zmena v tom, ako budete komunikovať a ako budete vnímať tie využívania, zneužívania, tie impulzy zvonka dovnútra. A potom znútra von budete toto komunikovať úplne čisto a jasne. Wow, úžasná vzdušná energia. Takže poďme teraz na tarotové karty. Prosíme späť 4 karty, jednu na každý kvartál pre Pannu. Panna a rok 2026. Inak, túto kartu mal Kozorožec, čo ma neprekvapuje, ale ja som karty pomiešala znova, ja som ich dala do stredu, aby neboli a znova vypadla, takže aj ma počujete miešať, čiže náhody neexistujú, tá karta je absolútne správna. A iba nám potvrdzuje to, že naozaj nie len Kozorožec, ale aj Panna ako zemský element budú v tejto silnej väžovej energii v prvom trimestri roka.
OK. Všetky sú v správnej pozícii. A áno, máme tu začiatok roka väžu. Takže ak ste pozerali video, bez ohľadu na to, že nie ste kozorožec, čo by teda bolo správnejšie, pretože ako viete, ja som v 2025 začala robiť videá úplne inak a síce nie na 13 znamení zverokruhu, ako kedysi som robila, ale na elementy. Čiže je správnejšie sa sústrediť na to, v akom som elemente, než sa sústrediť na to, v akom momente astrologickom som bola narodená a myslieť si, že je to nejaká pevná čiara, ktorá je neustále tá istá. To je nezmysel. My sme energetické bytosti, my neustále sa meníme, dokonca niekoľkokrát za hodinu sa meníme, naša energia, naše vibrácie. A síce tie elementy sa nemenia tak rýchlo, sú plus minus 21 až 28 dní sme v jednom elemente, ale áno, nie sme nikdy v tom istom znamení alebo v tom istom elemente neustále. Takže tu je veľmi dôležité si uvedomiť, že áno, ako element sme v podstate spojení so všetkými, pretože kde som ja teraz, ten ďalší tam bude neskôr a kde som ja teraz, a kde je ten ďalší teraz, ja tam budem alebo som tam už bola. Je mi jasné, že všetko je jeden tok tej energie a tá sa neustále točí. Inak, ak ste nevideli video na mojich 5 elementov, na konci tohto videa uvidíte ho na obrazovke, môžete si ho pozrieť, lebo tam pekne vysvetľujem, ako vlastne tých 5 elementov funguje. Inak všetky ostatné karty sú zemský element, čo potvrdzuje, že áno, budete častokrát v svojom elemente v roku 2026, ale je to individuálne, toto je kolektívne čítanie, čiže nemôžeme povedať, že keby to bolo individuálne čítanie, tak áno, viete presne, v ktorom mesiaci ste v akom elemente. V tomto čítaní to povedať nemôžeme, lebo niektorí takto to budú mať, ale iní nie. OK, takže opäť ako u kozorožca začíname väžou a teda odporúčam, choďte do opisného boxu, nájdete si časovú známku pre kozorožca a pozrite si, čo som hovorila o tejto karte, pretože to platí aj pre vás. Teraz skrátke, je to silná škorpiónska energia, ktorá je taká miešaná, pretože to nie je len voda škorpión, ale je tu aj silný Mars a Baran a teda voda s ohňom sa miešať nedajú. Ide o moment v čase, ktorý hovorí tu a teraz, okamžite a ktorý v podstate nám hlási náhlu udalosť, nejaký prielom, nejaký aha moment. A teda pozoruhodné bol tento muž vo vode, ktorý má hlavu vo vode. Tá voda je zlatá, čiže reprezentuje pozitívnu energiu. A on sa snaží síce šplhať, drží sa, nie je tam na silu, je tam dobrovoľne. Prečo? Pretože tam sa dozvedá niečo, čo chce vedieť. Tam sú tie informácie, ktoré hľadá. Lebo keď tú hlavu dá vonku, tak všetko okolo je veľmi tmavé, veľmi nejasné, nečisté. A tu sa nevie rozhodnúť. Takže preto má tú hlavu dobrovoľne v tej vode, aby získal tie informácie, ktoré hľadá na to, aby sa mohol rozhodnúť. Na to, aby mohol vytvoriť nový koncept svojej mysli a na základe toho novú svoju realitu. Lebo na čo myslím, to som. To je jasné. Čiže väža je o tom, že som si niečo staval a či už je to fyzicky nejaká budova, alebo je to nejaký mentálny vzor, alebo nejaký zvyk, zlozvyk, návyk, alebo kariéra v istom priemysle. Zrazu si uvedomujem, že to, čo som si doteraz staval tvrdo a poctivou prácou, mi už neslúži. Vzťah, môže to byť vzťah 20 rokov v jednom vzťahu a neskôr si zistím, že tento vzťah je pre mňa toxický, už mi neslúži. A teda, čo sme si stavali na zlých základoch, sa musí zrútiť. A to je ten moment väže. Zrúti sa to a potom ja opäť staviam novú väžu, ale už je na dobrých, pevných základoch. Veľmi dôležitý aha moment a teda veľmi zaujímavý prvý kvartál roka. Druhý kvartál je 6 mincí, veľmi pozitívna energia. Karta štedrosti z 5. dimenzie, z vesmíru a z vyšších dimenzií. Čiže vesmír vám dáva nejaký kredit. Niečo ste si zaslúžili ešte z minulých životov a teraz hovorí vesmír, zober si to, je to tvoje. Môže to byť dedičstvo, výhra v lotérii, povýšenie v práci, sú to
finančné veci, ktoré si zaslúžite, ktoré vám patria a ktoré vám robia tento život tu a teraz lepším. Je to niečo, čo sa môžeme chytiť. Nie je to koncept, nie je to idea, je to realita. Čiže realita je čo pre nás tu v tretej dimenzii? Niečo, čo ja viem vidieť, dotknúť sa toho, počuť to, ovoňať to alebo ochutnať to. Tých našich 5 zmyslov, tie vytvárajú našu realitu. A teda tu niečo je zhmotnené a niečo, čo je finančne benefičné. A teda tu na tento muž dáva spravodlivo 2 ľuďom, obidvaja žiadajú niečo, ale obidvaja dostanú rovnako. Nedostane viac ten, ktorý je na zemi a menej ten, ktorý stojí. Obidvaja koniec koncov dostanú rovnako. A teda aj tu vás upozorňuje 5D, že nemusíte možno tvoriť veľa rituálov a mantry stále a tak ďalej a prosíkať. Stačí naozaj si raz vyhlásiť, čo chcem, ukázať vesmíru ten zámer, po čom ja vlastne túžim, čo chcem dosiahnuť, uvedomiť si to, kto som, čo som a potom vlastne nechať ten vesmír, nech mi pomôže to dotvoriť, to manifestovať. A vesmír na to bude veľmi pozitívne reagovať. A myslím, že je to veľmi úzko späté s tým aha momentom, ktorý prichádza v prvom kvartáli, pretože tu je to odpoveď vesmíru na to, čo sa tu nastalo. Tu je odpoveď vesmíru na to, čo ste si tu uvedomili, nastavili, na čo ste sa zamerali. Tu už sa to začína manifestovať. Áno, okamžite, poslík minci. Prichádza nová šanca, nová ponuka, nová správa. Poslík minci nám niečo ponúka. Príležitosť. Je tu príležitosť, ktorá je doslova zhora, vedie nás zhora. Takže áno, nie je to esominci, nový začiatok, ale je to správa, ktorá vás poteší, ktorá vás posunie na vašej ceste, v tom, čo ste sa rozhodli ešte ten prvý kvartál. A je to pozitívna správa. Je tu tá vážka dole, ktorá samozrejme hovorí o intuícii. Takže áno, bude tu intuícia z vašej strany veľmi silná a možno toto bude ten moment tej komunikácie z intuície, ktorý vidíme tu na to tretie oko reprezentuje intuíciu, tam sídli intuícia v systéme čakier. A teda áno, ten poslík minci je spojený s tou intuíciou. Tu budete komunikovať tú pravdu, pretože poslík väčšinou prináša nejakú správu, preto je to poslík, že? Takže keď tu sa nejaká správa k nám dostane, vy budete musieť na ňu odpovedať a to je tá komunikácia. A bude to intuitívne vedené. Wow. Takže veľmi dôležitý tretí kvartál. A posledný štvrtý kvartál je tu 5 minci a tu je to o tom, že istým spôsobom, zase sa to podobá na čítanie kozorožca, pretože oni mali v 3. kvartáli 4 poháre, taká nostalgia, vracianie sa do minulosti. Tu je to karta 5 minci, jedna z najnižších vibrácií v tarote. Je to karta seba ľútosti. Ľutujem sám seba. Väčšinou vidíme 5 mincí znázornených tak, že je človek sám niekde v miestnosti zamknutý, sedí na zemi, na studenej zemi a má pocit, že nikam nepatrí a je taký odkunde spoločnosti a ľutuje sám seba. Preto je to najnižšia energia v celom tarote. Avšak tu znova sú motýle. Áno, Dali miluje hmyz, väčšina jeho obrazov má nejaký hmyz niekde a teda pre neho aj motýle sú hmyzom, ktorým sa štítil sám Dali, ale v realite reprezentuje stále tú transformáciu, ktorú my tu musíme sledovať. Moment ma upozorňujú na niečo. A teda síce na tú akoby krv, ktorú doslova vypluli tie motýle. Wow, veľmi sú náročné tieto karty na načítavanie energie, pretože je tu strašne veľa informácií. OK, takže sú tu ženy za týmto mužom, ktoré sa modlia. Niečo chcú dosiahnuť. Je tu on, kto má zviazané nohy a akoby nevedel sa pohnúť z miesta. A oni akoby sa modlili, aby sa mohol oslobodiť.
je tiež nejaká významná osobnosť, ako kňaz alebo niekto, ale je zahalený týmito kvetmi. Žltá, čiže definitívne žltý kvet je o zdravom sebavedomí, solar plexus, chuti, vôli do života. Čiže tento človek vie, kto je, čo je, ale má rád tú svoju sféru, aby bola chránená. Čiže títo ľudia sú exposed, sú doslova na výslni a môže si do nich niekto dovoliť, čo chce. Títo ľudia sú chránení týmito kvetmi. Vedia, ako sa chrániť. A keď si všimneme oblečenia, ktoré tu trčia okolo, tak vidíme, rozumieme tomu, že títo ľudia sú lepšie oblečení, sú to bohatšia vrstva a títo ľudia sú skromnejšie oblečení, viac sa boja, je tu veľa strachu. Títo ľudia nemajú strach, lebo sa chránia. Wow, veľmi zaujímavé, aké informácie prichádzajú. Čiže je tu taký ten stĺp, ktorý delí akoby tú bohatšiu od chudobnejšej vrstvy. Ak to preložíme do spirituality, tak rozhodne tú vyššiu vibráciu od nižšej vibrácii. Ľudia s nižšou vibráciou definitívne sú v strachu, žijú v strachu, boja sa zmeny, boja sa tohto motýľa. Ten motýľ je velikánsky, oni sa ho boja. Kdežto títo nemajú strach, lebo sú za tým kvetom a cítia sa chránení. Sú OK. A môže byť, že toto bude aj pre vás energia, kde si budete musieť vybrať, na ktorej strane vlastne chcete byť panna v poslednom kvartáli. Ktorá strana s vami rezonuje viac? Chcete byť za tými kvetmi chránení a OK, bez strachu, alebo chcete byť tu a neustále sa báť a byť zviazaný tým vlastným strachom, tou krvou tých motýľov. Ďakujem, Spirit. Veľmi veľa informácií, veľmi pekné. A teda áno, bude tu ten pocit toho, že som na všetko sama, sám, že jednoducho nikto mi tu nepomôže, pretože áno, ste liečiteľ všetkých ostatných znamení. Takže veľakrát tá emócia toho, že som na všetko sama, sám je reálna. Avšak tu je veľmi dôležité naozaj si nastaviť tie hranice komunikácie. A keď si ich vy začnete nastavovať ešte v 3. kvartáli, tak áno, môže byť, že veľa ľudí sa otočí chrbtom a začnú byť pomstychtiví, začnú byť chladní k vám, začnú vás dávať presne na istú hranicu. Ty si tam a my sme tu. Je tu tá separácia. Ale pre mňa toto nie je negatívne. Áno, tá separácia vás bude bolieť, toto je o vašej bolesti. Budete mať pocit možno zrady, alebo toho, že áno, teraz ja som na tejto strane alebo na tejto strane a oni sú niekde inde. Ale koniec koncov táto separácia je nevyhnutná k vašemu úspechu a k vašemu rastu. Tá komunikácia je pre vás vykúpením z utrpenia a oslobodením sa od tohto strachu a tejto reštrikcie, ktorú on má na nohách. OK. Mohla by som ísť hodiny v tejto energii, ale nemáme na to čas v kolektívnom čítaní. Definitívne, ak chcete súkromné, napíšte. Môžeme sa pozrieť, u každého to bude niečo iné samozrejme, ale táto energia definitívne prinesie velikánsku transformáciu. Velikánsku transformáciu. Neskôr, v 2027. Posledná rada, čo radíte panne na rok 2026. Čo radíte panne? Posledná rada pre pannu. TikTok. Všetko v správnom načasovaní. Číslo 3. Znova tímová práca, spolupráca. Je to o tej spolupráci. A nemusí to byť len spolupráca s ľuďmi, ale kľudne spolupráca s 5. a vyššími dimenziami. Všetko v správnom načasovaní. TikTok. Hodiny tikajú. Nemusíte sa ponáhľať nikam. Všetko, čo má byť, sa stane. A teda, čo je vaše, vás neminie. Čo je vaše, vás neminie. Nemusíte nič organizovať, unáhľovať. Užívajte si života a verte tomu, že áno, čo je moje, ma neminie a čo moje nikdy nebolo, aj tak nikdy moje nebude. A tým pádom nemusím sa stresovať, nemusím nič kontrolovať, nemusím nikde šlapať na pedál. Jednoducho všetko príde tak, ako má.
Wow. OK, poďme ďalej. Ideme teraz na posledné zemské znamenie a síce na kozorožca. Takže kozorožec, poďme sa pozrieť na vaše lunárne pohyby a astrologické pozície, ktoré ovplyvnia vaše znamenie počas roka 2026. Takže od 1. do 23. januára je Mars v Kozorožcovi, čo je silný štart roka. Mars je vo vašom znamení od polovice decembra až do 23. januára. A pre vás to znamená ambícia, pracovné nasadenie, schopnosť doklepnúť veci, pozor, tvrdosť na seba, prepracovanie a problém oddychovať by mohli byť toxickými. 3. január je spln v Rakovi, a teda opozícia na Kozorožca. Emócie rodiny versus vaše pracovné povinnosti. Môže vyhrotiť tému domov versus kariéra. Vhodné na uvedomenie si, čo už nefunguje v rodinných dynamikách a čo treba doladiť. 13. január Venuša vstupuje do Kozorožca. Láska chce stabilitu, zodpovednosť, dlhodobé plány. Vhodné na budovanie vzťahov, seriózne záväzky, finančné plánovanie. Dobré obdobie na spojenie lásky a praktického života, ako bývanie a spoločné plány. 17. január Merkur vstupuje do Kozorožca. Triezve praktické myslenie, plánovanie na dlhodobý horizont, skvelé na stratégie, finančné plánovanie, podpisovanie dokumentov, rozhovory s autoritami. 18. január, lunárny nov v Kozorožcovi, najsilnejší nový začiatok roka pre Kozorožca, vhodné na manifestáciu kariéry, statusu, biznisu, dlhodobých cieľov. Napíšte si 3 veľké ciele na rok 2026, práca, peniaze, postavenie. 6. maj, Pluto retrográdne s vodnárom. Nie je síce vo vašom znamení, ale silno rieši peniaze, moc a hodnoty na kolektívnej úrovni. Pre Kozorožca ide o prehodnocovanie, ako používate moc, autoritu a kontakty na biznis. Vhodné na vnútornú prácu, nie na unáhlené veľké finančné rizika. 15. október Pluto sa otáča priamo k vodnárovi a teda tu pôjde o hlboké procesy transformácie z vnútorného preskupovania, presúvajú sa do konkrétnych udalostí. Pre Kozorožca vidíte výsledky v tom, ako sa mení vaša finančná realita, mocenské väzby a dlhodobé projekty. Vhodné na posunutie sa dopredu s tým, čo ste si dlho spracovávali len vnútorne. 21. december Slnko vstupuje do Kozorožca a teda začína sa opäť vaše obdobie, začiatok vašej sezóny, zimný slnovrat a reštart sily. Vhodné na bilancovanie roka 2026, nastavenie vízie na rok 2027, rozhodnutia, ktoré beriete vážne. A teraz poďme na tarotové karty a síce začneme témou roka alebo takou hlavnou energiou, o čom bude tento rok pre vás, Kozorožec. Takže prosím, Spirit, kolektívne čítanie, Kozorožec, téma roka 2026 pre Kozorožca. O čom bude rok 2026 pre Kozorožca? OK. A karta sa volá zvuk. Zvuk. Čiže čo počujem? Audio. Možno pre niektorých z vás máte niečo dočinenia s hudbou, alebo radi počúvate hudbu, alebo ste viac silnejšie audio založení. Frekvencie, slova na vás pôsobia veľmi výrazne, významne. Taktiež je to o tom, čo hovoríte vy, aký zvuk vydávate vy do éteru, pretože ten tiež počujete. A teda treba si na to dávať pozor, čo počujem, čo dovolím druhým ľuďom povedať o mne a mne a čo aj ja hovorím o druhých a o sebe. Zvuk.
A samozrejme môžu to byť zvuková terapia, frekvenčné terapie, možno sa budete učiť o zvukovej terapii. Inak v mojom newsletteri na siriustarot2020.com, tam sa môžete zapísať do newslettera, tam ja hovorím vlastne to už bolo 15. Ste mali vlastne vysvetlené zvukové terapie. Takže v ďalšom newsletteri budú iné, ale v každom prípade áno, je tu šanca možno aj začať sa učiť zvukovú terapiu alebo podniknúť zvukovú terapiu. Ja spamätám, že kedysi som bola v poradovníku vo Francúzsku na zvukovú terapiu, tam sú vypredané 6 mesiacov dopredu tie sessions, to sú vlastne víkendy. A je veľmi ťažké sa tam dostať, ale je to veľmi zaujímavé, tam gongy a teda rôzne binaurálne tiež zvuky. A teda učíte sa všetko o týchto frekvenciách a pracujete s nimi celý víkend a naozaj odchádzate odtiaľ, oni vám na začiatku merajú vaše bovisové jednotky, vašu vibráciu a potom, keď odchádzate znova a tam sa zvyšujete o niekoľko sto jednotiek bovisových, čiže to vám normálne trvá buď veľkým PLR regresnou terapiou, alebo to môžete urobiť 4,5 mesiaca reiki liečby na diaľku. To sú jednoducho veľké skoky tými zvukovými terapiami, pretože my sme frekvenčné bytosti a áno, frekvencia nás môže buď liečiť alebo ničiť. Takže pozor na to, čo počúvame a ako počúvame. OK, uvidíme neskôr samozrejme v čítaní, či sa nám tu objaví viac informácií, prečo zvuk bude super dôležitý pre vás. Možno je tu niekto, kto bude strácať zvuk, pozor. Možno je tu niekto naopak, kto získa talent a začne naozaj vnímať isté frekvencie, ktoré doteraz nevnímal, a teda zvyšovať si svoju vibráciu, otvárať svoje energetické pole. A taktiež tu môže byť to, že začnete možno hrať na nejaký nástroj, ale je tu tá hudba je tu silno znázornená, takže pre mňa áno, niečo je tu spojené s hudbou a možno s liečením cez hudbu. Prosím, dajte nám 4 karty. Wow. Silná kombinácia, okamžite hneď na začiatku. Wow. Takže môžem úplne jasne povedať, že kozorožci, vaše čítania alebo respektíve energie, ktoré sa ukazujú na zemský element v 2026, váš element, vaše znamenie, vaša energia je absolútne wow. Najvyššia vibrácia zo všetkých zemských znamení. Blahoželám. Absolútne. Hneď prvá karta kúzelník. Samozrejme Dali nakreslil sám seba, to je jasné, Dali mu nechýbala sebaláska. Takže definitívne áno, kúzelník je človek, ktorý prišiel na to, ako vlastne táto tretia dimenzia funguje. Vie všetky elementy pekne manipulovať tak, aby manifestoval tie svoje sny a túžby veľmi ľahko a jednoducho a bez námahy. Takže áno, toto je manifestor, toto je kúzelník, toto je človek, ktorý vie, ako fungovať tu v 3D a nie len to. Samozrejme je to jednotka, čiže je tu nový začiatok, je tu nový krok, je tu niečo nové. Vstupujete do nového roka inak ako v minulosti. Toto je zmena. Toto je rok zmeny pre vás, ale pozitívnej zmeny. Skutočne zvýšenej vibrácie, zvýšenej frekvencie. Wow. Super. Čiže hneď môže byť, že sa vám niečo naskytne prvý kvartál roka. Príležitosť, financie, dedičstvo, podpísanie zmluvy, ponuka novej práce alebo veľká zakázka, ak podnikáte a tak ďalej. Veľmi pozitívna manifestačná energia. Samozrejme je to odpoveď na to, čo ste už predtým robili. Nie je to niečo, čo prichádza z čistého neba. Toto je niečo, čo si zaslúžite. Kúzelník vedome si vykúzli to, čo chce.
Neprichádza mu niečo zhora bez toho, aby o tom vedel. Nie je to nejaký karmický dar, ako je napríklad 6 mincí. To mala panna. Kúzelník je skutočne človek, ktorý vedome sa snažil niečo vytvoriť. A teraz to akurát manifestuje. Čiže toto je zaslúžené, toto je vymakané doslova a toto je vaše. To vám patrí. Druhý trimester je kráľ prútov. Fantastická energia, ohňová energia, silná, rýchla energia. Kráľ prútov je väčšinou podnikateľ, veľmi zdravo sebavedomý človek, ktorý je vodca, líder, manažér. Môže to byť šéf práci, alebo môžete byť vy napojení na túto energiu a z vás sa môže stať kráľ prútov na druhý kvartál roka. Samozrejme, kráľ prútov si sedí na svojom tróne, ukazuje tú cestu, aspoň v tomto prevedení od Daliho. Ukazuje smer, ukazuje niečo, na niečo poukazuje. Neznamená to, že je kritický alebo je lenivý, ale uvedomuje si tú svoju pozíciu, že ja som kráľ, ja toto nemám čo robiť, ale mám na to ľudí, ktorí toto môžu urobiť, čiže deleguje. Nebojí sa delegovať, hovorí, čo chce a funguje to. Prvýkrát možno v živote, ale funguje to. Ľudia majú rešpekt, ľudia ho počúvajú, rešpektujú, obdivujú a on si sedí na tom svojom tróne, užíva si tú svoju pozíciu, tú svoju moc a my sme tu mali tie témy mocenskej energie. A áno, deleguje. Možno doteraz ste mali pocit, že všetko musíte si robiť sami, kozorožec, že nemôžete delegovať, pretože máte pocit, že nikto to tak dobre neurobí ako vy. A môže byť, že naozaj v 2026 tá zmena tej manifestácie, ktorá príde, vám dá taký komfort, také zdravé sebavedomie, že začnete riskovať a naozaj delegovať. A zistíte, že to až také ťažké nebolo a že aký je teraz ten život lepší a ľahší, keď ja aj dôverujem druhým a dám nejakú zodpovednosť aj im. A užívam si toho svojho trónu a toho, že už som sa narobil veľa celý môj život alebo od začiatku doteraz. Tretí kvartál je tu ESO mečov, čiže nový začiatok, nový aha moment, uvedomenie si niečoho. Pretože meče sú silná mentálna energia, energia komunikácie, diplomácie, zvuku. Okay. A tu je meč, ktorý nám dáva sám Boh, 5. dimenzia do ruky. Čiže toto je naozaj božsky vedené. Toto nie je niečo, čo ste chceli alebo s čím ste počítali, ale dáva vám to aj tak vesmír. Pretože je to dôležité uvedomenie si na to, aby ste sa mohli posunúť vpred na svojej ceste životom. Takže pre mňa áno, tá karta zvuk je definitívne tu najvýraznejšia v 3. kvartáli, pretože toto je vedené vesmírom. Nie je to vaša dobrovoľná voľba ako kúzelník. Tu naozaj vesmír vám dáva niečo zhora. Informáciu, pravdu, uvedomenie si, ktoré je iba pozitívne. Pozor, toto je iba pozitívne uvedomenie si. A posúva nás ďalej, zvyšuje nám vibráciu, dostávame sa do úplne inej úrovne, do iného levelu a samozrejme výsledkom je posledný kvartál kráľ pohárov, čo je fantastická energia. Toto ste buď vy, alebo toto je niekto, kto prichádza do vášho života. Ak ste napríklad kozorožec žena, toto môže byť váš kráľ pohárov, čo znamená ultimátny partner, vysnívaný muž, po ktorom ste túžila celý svoj život. Toto je ten muž, ktorého ste si kreslila ešte ako tínedžer, niekde, ak ste si kreslili. Ak ste muž, vy, kozorožec, tak je to žena, vysnívaná žena, ktorá prichádza v podobe kráľa pohárov. Kto je kráľ pohárov? V prvej rade je to človek, ktorý má za sebou toho veľa, čo sa týka emócie, emočne zrelý. Je pripravený na seriózny vzťah, miluje vás takých, akí ste. Nechce absolútne nič na vás meniť. Vy ste pre ňo alebo pre ňu perfektný taký, aký ste. Kozorožec. A toto je vysnívaný partnerka, definitívne. Buď sa stávate touto osobou vy a síce môže to byť, ak to nemá dočinenia so vzťahom, môže byť, že sa dostávate do pozície vo vašom živote, kde sa skutočne cítite ako kráľ pohárov, kde máte ten pocit, že áno, svet vám leží pri nohách a manifestujete to, čo chcete, to, čo potrebujete a všetky vaše potreby, sny a túžby sú uspokojené a ste šťastní tam, kde ste v absolútnej vďačnosti, spokojnosti, v hojnosti.
Toto je hojnosť, toto je uspokojenie, toto je štedrosť, kde ja si uvedomím, že ja sa mám dobre a som za to vďačný. Veľmi krásna energia, takže buď ste to vy, alebo je to niekto, kto prichádza do vášho života posledný kvartál a teda tá osoba je ten pravý, tá pravá. Toto je ten vysnívaný partner, po ktorom ste vždy túžili, Kozorožec. Takže blahoželám, absolútne fantastické čítanie, definitívne jedno z najlepších, čo sa týka ženských znamení na rok 2026. Posledná rada, čo teda radíte Kozorožcovi na rok 2026? Posledná rada. Čo radíte? Posledná rada. Takže to bola špecifická karta, preto sme aj dlho miešali, ale je to jasné. Číslo 16, 1 a 6 je sedmička, sedmička je karmická cesta, toto je váš osud, toto sa nedá zmeniť, čo sa tu deje. Toto je osudové, preto je tu aj tá ruka od Boha a to uvedomenie si a ten zvuk, teda to zvýšenie vibrácie. A karta hovorí, že nie všetko, čo sa leskne, je zlato, sú tu masky, niekto vo vašom živote má masku. Ale vy tento rok odhalíte, budete možno niečo počuť, niečo sa dozviete a odhalíte pravdu. Tie masky spadnú a vy pochopíte, že kto má len ten glitter na sebe nalepený a kto skutočne tým glitterom naozaj je. A nie glitterom, ale zlatom. Dohorela sviečka, to defo, wow, mám zimomriavky všade, takže áno, presne takto je to. Vy odhalíte, kto vo vašom živote je falošná osobnosť, ktorí vám hovoria niečo a konajú inak a kto je skutočným kráľom pohárov, kto skutočne to cíti, má súcit, empatiu, lásku, je zrelý, čo sa týka emócií, žena, muž, to je jedno. A toto je ten pravý, ten čistý partner, ktorého ste potrebovali, či už na biznis, na život, alebo vy sa dostávate do tej pravdy a odhaľujete masky ako talent. To je jedno, ktorá z týchto verzií je pravdivá, alebo je to kolektívne čítanie. Jeden bude mať takú, druhý takú. Avšak toto je len a len fantastický posun dopredu. Keď ja poznám pravdu, keď ja odhalím charakter druhých ľudí a seba, tak ja len a len môžem zvýšiť svoju vibráciu. Nič iné ma už potom nemôže zastaviť alebo obmedziť. Fantastické čítanie, blahoželám, Kozorožec. Takže moje krásne zemské duše, toto bol váš ročný výklad pre Býka, Pannu a Kozorožca na rok 2026. Rok 2026 je pre vás rokom uzemnenia, zrelosti, stabilizácie a poctivej práce, ktorá začne prinášať výsledky. Nie je to rok chaosu, je to rok pevnosti. Rok, v ktorom sa vraciate k sebe. Rok, v ktorom si budujete život tak, aby bol jednoduchý, zdravý a pravdivý. Nezabúdajte, všetko, čo v roku 2026 urobíte, bude mať dlhodobý efekt. Toto je rok, ktorý vedie vás k tomu, aby ste stáli pevne na vlastných nohách a zo svojej sily tvorili nový svet. Ak s vami tieto posolstvá rezonovali, nech vás prevádzajú počas celého roka. A ak potrebujete hĺbší osobný vhľad, môžete si u mňa objednať aj súkromné ročné čítanie. Viac informácií nájdete na mojej web stránke siriustarot2020.com, kde sa aj nezabudnite prihlásiť na bezplatný odber môjho newslettera. Každé 2 týždne tak obdržíte cenné rady, rituály a spirituálne techniky na zvýšenie vibrácie, zdravia, krásy a manifestácie snov a túžob. Už hneď po zapísaní na newsletter obdržíte moju meditáciu plného vedomia. Moje služby, ako sú napríklad reiki liečby na diaľku, súkromné čítania, regresné terapie, kvetové esencie doktora Bacha, coaching, konzultácie, kurzy reiki a tarotu sú všetky aktuálne a môžete si objednávať na mojom e-maile siriustarot2020@gmail.com alebo aj odpoveďou na newsletter. Ak chcete podporiť tento kanál, môžete videu dať like, odber a komentár. Veľmi mi to pomáha šíriť svetlo ďalej. Taktiež tak obdržíte každý pondelok ráno krátke video na energiu týždňa, ktoré vám pomôže pozitívne sa nastaviť na nadchádzajúci týždeň a tak lepšie spracovať tzv. Emóciu pondelkového rána. Ďakujem vám, moje zemské duše, za vašu prítomnosť, dôveru a krásnu energiu. Prajem vám rok plný pokoja,
pevných základov a múdrych rozhodnutí, ktoré vám otvoria dvere do novej kapitoly. Namaste.